Viete, ako môžete ušetriť v rámci Google Shopping Ads? Pravidlá inzercie Google sa menia v dôsledku nových nariadení EÚ. Tieto zmeny môžu zvýšiť efektivitu vašich Google Shopping Ads o 20%. Zaujíma vás, či z toho budete automaticky profitovať? Žiaľ, nie. Musia byť splnené určité kritériá. My sme ich splnili a môžeme ich poskytnúť aj pre váš e-shop. Ste pripravení maximalizovať svoje reklamné výdavky? Naša CSS platforma je riešením, ktoré potrebujete len za 19 € mesačne. Žiadne skryté poplatky. Vaše aktuálne nastavenia reklám zostávajú nedotknuté. Jednoduchá integrácia. Navyše, náš tím odborníkov sa postará o všetko. Pridajte sa k viac ako 1000 klientov, ktorí už využívajú naše služby. Budete ďalší? Navštívte www.verteko.shop.